ne sa chi va, ne sa chi va. Nadare. Ano, duchoce. Říkejte mi třeba z důchodce. Ano. A pridieraj, prizlej. O to som vás chcel požiadať. Viete čo, ja sa tu asi zamyslím. Ja som už na dôchodku. Zoberete ma do partii? No, musíte prejsť skúškou nejakou. Ideme. Ahoj. Ideme do jury. A vy idete do jury? Všetci ideme do jury. Do dobrej jury. Ja do dobrej jury. Dobrý deň. Už vyšli. Guten Tag. Guten Abend. To radšej treba riešiť po výstupe. Dobre, tak vlastne ešte sme stále pred jaskyňou. Za mnou sú, pod sú dvere, také menšie. Priestor Plána Džura, Zládie. Tak takto vznikol názov. Toho pána, čo ste tam videli, ešte o ňom budem rozprávať. On, keď sa vrátime z jaskyne, skúša, hej, aj dospelákov, do 100 rokov. Takže je, on sa hneď prvú otázku spýta, že ako sa volám ja, hej. Milo mu pani povedala, že Michal Košč. Tak bol urazený, takže volá sa Rudolf Košč. A on je vlastne srdce tejto jaskyne. On to tu nejak postupne začal zveladovať. Je tu 40 rokov. Aj tak vyzerá, hej. Pýtajte sa ma kľudne, dobre? Navzájom si pozapalujte svetielka. To ešte má, to nemá, niekto má už pozapalené. To bude mu o to kratšie svietiť. Jasne, ak ste boli, držíme sa ako skupinka. A keď budú na stenách, na stropoch, jasne... Ako sa to voláte, Miška? Miška! Joj! Ježišme! To sa vás len naplášil. Gaz cenzule nemáš. Karbitka. Karbitka lampa, presne tak. Kvapka, mina karbit. Dám si druhú, tá je lepšia. Svietim. Výborne. Dobre, takže materiál je dolomit. Celá jaskyňa je v dolomite. Ešte to zopakujem raz, lebo lepšie opakovať. Poprosím vás, za dverami sú zlé schody. Také nepravidelné, aby ste sa hneď v úvode nenalakali. Niektoré sú vyššie, niektoré užšie, širšie, rôzne schody. Treba potom sa poďakovať správcovi jaskyne. No, hej. Alenka, bojí sa? Tak nebojím v tejto jaskyni ešte. Beatka, bojí sa? Nebojím. Lubo, bojí sa? Bojím. No, veď prečo. Ja sa tiež nebojím. A ty sa bojíš? A ja takto idem. Ale nestrašme sa, nebojíme. Nemáme Luboša, preto bojíme. Bojíte sa? Bojím, bojím. Bojím, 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 bojím. Ty si kta? Aký dievčatko? To je tvoja cerenka? Joj! Ale to je super! To je super! Kameruješ to? Áno, áno. Dobre, keď máte aj dobrú vieru, som veľmi rád a máte aj veteránie. Ako sme hore na tom? Sú zákonom chránené. Ak sa stane, že aj vám nejaký netopier vletí do bytu, domu a tak ďalej, máte ho v okroví, v pivnici, neplášte ho, alebo keď sa všetci ľudia z dediny rozprávajú. Keď išiel dedinou front, muži nechceli ísť. Tak sa prišli spýtu, ja si nezladiem.
Takže toto malé šerie. Takže sme sa zabradli a poriadne a vlastne nohy môžeme mať uvoľnené a pekne ručkujeme smerom nádol. Keď potrebujete, si pomáhate pravou rukou, až sa troška opriete. Ľubo, ako? Dobre, začal. Pozor na hlavu. Teraz 2 metre z hlboka. Akože teraz idem do tej díry. Ale... Anka, usmev! Anka, usmev! Ideš? Idete, Ľubo, idete! Či to máte silnejší? No. Teraz sem tome. Krásne, Lenka. Výborne. A teraz čo? No vylez! Prelez peči. Ja sa myslím, že to neprelez. Dík do toho, sedík do toho, sedík a sám leze, to je leze, sám leze. Uro! Sedík, podpalisky sú makry, nie? Ako, pani Jonasová? Dobre? A prejdete úspech ešte raz. Ide. Ale dva. Ale dva som zvystrčil a klakol som si na celom. No čo, boky idú, boky? Ale nie. Som z letadla skákal. Dobrú noc, tu krása tehotka. Krása tehotka. Výborne. Hej, dali ste to? Bol som také klaustrofobickej situácii. Teraz mi srdce bije na 1600 otáčok. A mám nakladené. Dobre, môžem sa chytiť pravého ucha. Ak viem utočiť. Párana. Toč to. No tak vy nemusíte, vy máte to. Áno, na písku. Počúvajte, počúvajte. No a teraz, budete, namočte sa, stále držíte ucha, stále, stále. Namočte si ti tie prsty do vody, do jazierka šťastia. Počkajte, či nie? Nezašpiníme nám. Ne. A budete si želať, idete. Teraz dole, točí. Tak ja tam nezohnem ani. Asi si to myšlela. Želáme si. Všetci pekne. Ani sme sa zvestili, čo spôsobom. Zbrane. A vie niekto ináč pekne niečo zastavil? Tak sa musí znieť. Stejne, nevodíme nič. To bude oveľa ľahšie, ako si išla. To bude super, to bude mať zažito. Budeš nám potom rozprávať, sa ďal si išla. Celou cestou v Kaňo nebudeš o tom rozprávať. Tá bába. A malá Anka! Tak tých Japoncov, keď vyťahovali po 30 dňoch. Zatlač! Zatlač! Poď, Cuska. No to ja by som nedal. Dobre, oho, ten mohol aj kolena pokrčiť je. Ježiš, ja všetko tej kombinéze od vás. Aďa? Čiže ja. No Aďa sa zadre. Prejdete pravú kúku? Poďte na možná. Nevadí. Aďa, nekoč! Ona nás chce pobaviť. Ale ja miniem celú kartu len na ňu. Však ja, a ja to tým. Zatlač! Aby ste sa točili na tú pravú. Toto hej. To je cisársky.
Pomaličku. Veselý pomaličku. Dobre, dobre, ide. No zostaneš tam! Netreba nás strihnúť? Zatlač! Váďa, výborné! Výborné, naozaj super, bolo efektné. Ani! Výborné! Prepač, tajne sa... Za hory pozadoli, javy boje červené. Ďalej neviem. Novej holy stojí strom zelený. Na kráľovej holy stojí strom zelený. A vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený. Odkážte, odmyšte, hej mojej matery. Odkážte, odpíšte, hej mojej matery. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na kráľovej holi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na kráľovej holi. Tak. A toto bude ústredná pieseň Videjka z jaskyne. Presne tak. Po tom výkone krásnom. A Jardo sa na, chcem sa na to vypr... Mi volá, kto voláš. Akú cestu máme? Ja neviem. No, asi zlyhala navigácia. Atrakce. Čakaj, stoj se byť. No, hýbaj. Opatrne. Božurčak. Pejatka, nevládzeš? Súkaj, pohľad! Ale kto sa to volá? Zabudnutá. Zabudnutá ihla? Mojžišovstvo. Mojžišovstvo. Pozor, prepa, jak ja mieta! Kúži, je to? Ako prepa? A to je jasný. Aj tam sa asi pustí. Sír! Urobte mi radosť! Sír!